Rozpovím vám príbeh stratenej doliny, ktorá sa končí tam, kde začína nebo. Ahoj, Leňoši. Dnes tu bude večierok. To je strašné. Každá mu nalezí na tú rozprostoruju. Pri príležitosti stého výročia uvedenia prvého slovenského celovečerného filmu si nenechajte újsť zlatú klasiku režiséra Martina Holého Medená veža v nedeľu popoludní na Jednotke.